Pomal. Neblázmi. Čo nechoď tak blázen. Ty vrah. Idem 180 do zakrutý rechtoleci. Som bezohľadný bastard a zabíjam zeci. Som veľký frajer a pri rýchly jazdách relaxujem. Z jednu ruku fajčím, z druhú telefonujem. Mám novú káru pod kapotku 600 milión koní. Musím mu opáliť, idem jak nejaký oný. Nekúkam na cestu, nepozerám na značky. Rúcim sa maximálnej rýchlosti do zátačky. Ja vím, že ženské na to idú, tak sa predvádzam. Som veľký pirát silný a všetkým zavadzám. Táhaj do piče, ty magorkistu Feliciu. Jebem na život ostatných, jebem aj policiu. 300, 500, čo to dáš, čemce ja som bol kodál. Vôbec ma nezajíma, že dneska chodcu pochovám. Dneska je ten den a je mi všetko jedno. Keď dostaneš šmyk, ostane sem na hovno. Ty si jak bazia.